Takže DCX. Nová faktúra. Prílož súbory. Vyskúšame najprv tento NRSys. Stlačím Gemini. Tuto odpočítava. Ukáž. Vyplnil partnera. Vyplnil IBAN. Vyplnil poznámku. Vyplnil položky. DPH 20%, je to z roku 2020. A vyplnil aj účtovný predpis služba. Môžem rovno zaúčtovať. Vyskúšame nejakú ďalšiu. A vyskúšame túto Medispera. A to je taký škaredý skan z Omegy. Stlačím Gemini. OK. Takže vyplnené všetko. Poznámka, položka, dezinfekcia priestorov, to je služba, to vyplnil správne. 11 000 a 13 200. OK. Teraz vyskúšame takú zložitejšiu faktúru, tento Farmos. Divoká, hej. Ináč netreba to otvárať, hej. Stačí nahrať, stlačíš Gemini. Dlhšie rozmýšľa. Je tam toho veľa. Ups, 25 sekúnd. Ale spravila to. Hej. Firma vyplnená, dátumy vyplnené. A tovar, chlorid sodný. Sadzba 10%. Hej. To sú lieky, alebo niečo také. DPH percent 10. Hej, tu je to. 8574,72 môže byť. DPH 779,52. Poznámku spravil. OK. Dobre, vyskúšame teraz divokú faktúru. A to je tento Artrex. To je z Prahy, čiže tam bude nulová DPH a reverse charge. Je takýto tiež škaredý scan. Ešte tu je, že zľava a vedľa toho je DPH, hej, takže je to také triky.
Reverse charge, daň odvede zákazník. A vlastne týmto, kde je partner? Asi len tu dole. Hej. Tu je partner, dodávateľ. No tak vyskúšajme, čo to zvládne. Ok, 15 sekúnd. 20. Hm, 30 sekúnd takmer. Ok, sadzba 0, vyzerá to dobre. Ale nespravil samo zdanenie. Aha, lebo som nenastavil druh. Takže ešte raz. Ešte raz nová faktúra a došla a druh zahraničná a tu by malo byť aj samozdanenie. OK. Takže ešte raz. Outrex. Keby som chcel vyšlu, aj to, ak si niekto robí v inom programe vyšlu, môžeš robiť cez toto aj vyšlu, stačí tu vybrať vyšlu. Hej, a prípadne druh, ak nejaký máš. Čiže dám to naspäť na došlu a zahraničnú. A track som nahral, OK, takže poďme na to. Takže super. Dobre. Áno. Čiže to bolo 220,88. Sem nám dal 20%, spravil samozdanenie, 44 € tam aj naspäť. Hej. Pri samozdanení tam dáva 20, teda najvyššiu, alebo 23% dneska. Pretože to neviem, malo by tam možno byť 10 v tomto prípade. Ale dáva tam proste tú najvyššiu sadzbu. Môžeme potom doriešiť. OK, čo tu mám ešte? Aha, tento B-Brown môžem vyskúšať. Because tá vyzerá úplne hrozne. Niekto naskenoval naopak. Takže uvidíme, ako to Gemini zvládne. A v podstate ju naskenoval tak, ako ju poslali. Hej. Na šírku faktúra. OK, 20 sekúnd. Zvládol. A to je slovenská firma. 10% DPH, tovar. Pekne nastavil. Hej. 289,30. To môže byť 26,30 je DPH. Hej. Cool. OK. No a keby som mal papierovú faktúru, tak si ju pošlem mailom. To som si už poslal. Nejaké staré faktúry som našiel. Čiže disk. Tu máš mail. Každá firma má svoj, na ktorý to treba poslať. Príde to sem do inboxu a vlastne tu som poslal mailom, stačí dať large, 1 mega
na jednu fotku netreba dať tú najväčšiu fotku. Že mám tu napríklad, to som fotil, to je faktúra. Z ktorého roku preboha? 2011. Takže máme tu ostatné služby za 4 € a MGE Nova Avera, to neviem čo je. Okay. Čiže čo tu treba spraviť? Vybereš to tu dáš nový doklad, faktúra. A dáme Gemini. OK. To som odfotil na iPhone. 15 sekúnd. 20. 25. Alright. Ešte raz si to pozrime tuto vo veľkom. Gratex International. OK, účet dal. Poznámku vyplnil. Služba dal službu kuriéra a tovar dal to MGE. To bude asi UPS-ko. Baterka. Hej, čiže môžem to zaúčtovať pekne. Marcať sa nerovná dal. 4 €. Tam bola asi nejaká 518, to asi nebude dobré. Tak. Čiže to bola jedna fotka. To stade to tým pádom zmizne, keď to priradíš k dokladu. Tu som to rovno odfotil zo Shannonu. Čiže nový doklad, faktúra. Takto je to krivo, uvidíme, jak to zvládne. Je to došlo, hej. Okay. Dvadsať sekúnd. Tridsať sekúnd, trápi sa s tým. OK. A vyzerá, že to pekne urobila. Nový spínač, zbernica, tovar. Cena spolu. Ukáž sa. 70, 80, 11, 80 DPH. 20%, hej? Takže tip-top. Kolieskom sa to zväčšuje. Myšou sa to posúva. Dobre, a ešte dáme poslednú skúšku z toho mailu. To je Lortek, odfotený rovno zo Shannonu. Asset. Konečne mi to nakreslilo veľkým. Dobre, stlačím Gemini. To bolo rýchle. Dobre, 39,90 tovar. To je asi tovar, nie? Asi, hej. Určite.
Nie. 33, 25. Takže tak, to bude asi všetko. Stop.